Pokožka viečok je najtenšia z celého tela. Operácie horné i dolné viečok sa robí v lokálnej anestéze. Pred operácie je veľmi dôležité samozrejme konzultácie, kde tam všetko po detail vysvetlím pacientom, že čo by mali pripraviť pred operáciou, ako prebieha operácia, ako dlho to trvá, ako budú vyzerať druhý deň, tretí deň, týždeň po operácii. Dosť času sa robí v lokálnej anestéze, ale pri tých počet operácií, ktoré ja som mal zopár, takých som robil aj v celkovej anestéze. Po operácii je to veľmi dôležité tie prvých 7-8 hodín, ako o seba sa starajú, ako poctivo chladia tieto oblasti po operácii, tým pádom modriny je pomerne menej a bolesti sú takmer nulové. Druhý, tretí, štvrtý deň príde opuch, modriny, občas slzia oči, ale je to absolútne normálne a prírodzené. Návrat k bežnému životu je približne 7. deň po operácii, keď vyberieme stehy.